Človek si len tak vyjde na výstavu Byte a čo nevidí? Nokia 1520. Tabletofón s Full HD displejom. Môžeme ho kľudne nazvať ako zväčšená 925. Oproti 1020 tu máme iný fotoaparát, podľa mňa trošku jednoduchší, ale ja by som sa nesťažoval. Nebola 925 bližšia a sympatickejšia než 1020. Máme tu aj duálny blesk, samozrejme audiokonektor, polikarbonátové jednoliate telo, regulácia hlasitosti pohodlná, vypínač displeja, zasínač, spúšť fotoaparátu. Pri zhasnutom displeji, podržaním spúšte fotoaparátu, samozrejme naštartujem aj samotný fotoaparát. Tuto máme nejaké tipy, ja to zablokujem, pretože vám na tej zhasnutej obrazovke chcem ukázať ešte jednu vec. A to už je informácia o prijatej správe pri aktuálnom čase. Tento šetrič je mimoriadne návyková vec a keď už sú tu konečne aj informácie o zmeškaných hovoroch, prijatých správach, tak je všetko v úplnom poriadku a Nokia, respektíve Windows Phony majú oproti Androidom a iPhoneom pekne návrh. Prostredie je jednoduché, nič nové tu nevidím. Keby ste mali tu tento zoznam týchto aplikácií ešte bohatší, tak sa tu vytvoria také znaky, ktorých potom stlačením sa dostanem trebárs na N-ko a preskočím na Nokia Care, Nokia Cinemagraph, Nokia Creative Studio a ďalšie Nokia aplikácie. Nokia sem samozrejme pridala aj Here Drive, teda mapy a navigáciu Here Drive Plus a Here Maps a ešte Here Transit, ktorý myslím, že na Slovensku neúplne ešte funguje. No a máme tu ešte jednu vec, jedna vec ma zaujíma, Nokia ProCam, tak tá tu už je. To bolo práve tie ponuky. No, to je jedno. Na takéto detaily sa samozrejme, si samozrejme musíte počkať do recenzie, na ktorú aj my ešte stále čakáme, pretože to nemáme prisúbený produkt na testovanie. Je to aj pre nás veľké prekvapenie, že sa s tým vôbec môžeme hrať a že to je funkčná vzorka. Celkovo je to však taký príjemný tabletofón s Windows Phoneom. V obchode s aplikáciami sú novšie a novšie, takže nemusíte mať obavy. Už tam je tuším aj beta pre Instagram, beta pre Facebook, mne sa zdá, že v poslednej dobe. Skrátka, trošku sa roztrhlo vrece s tými aplikáciami pre Windows Phone alebo s tými verziami aplikácií, populárnych aplikácií pre Windows Phone. Takže aj mňa to začína viac a viac lákať. A musím povedať, že zatiaľ na prvý pohľad je to skôr taká hračka, na druhý je to pevné zariadenie, pomerne tenké, príjemne sa drží. Škoda toho vystupujúceho objektívu, z toho by som sa trošku obával. No a fanúšikovia Nokia nemajú na čím zúfať, toto vyzerá veľmi sympaticky. Ešte jedna vec, v bočnej stene je novinka, sú tu nano SIM karty a mám pocit, že aj šuflík pre micro SD, teda pre pamäťovú kartu. Je to skrátka trošku už novšie zariadenie s novými vlastnosťami. Dúfam, že ho otestujeme čo najskôr. Nemám ani informácie, že by sa malo dostať v najbližších týždňoch na trh, takže je to skôr také milé prekvapenie, že si to tu môžeme vyskúšať. Fotoaparát, zvuk reproduktora a ďalšie veci zhodnotíme až pri testovaní na Phony.sk. Ďakujem za sledovanie, dovidenia na budúce.